Mojím dnešným hosťom v rubrike Rozhovor je spisovateľka ženských románov. Ja neviem, či máte rada takýto prívlastok, ale každopádne to mi za chvíľku poviete, ale chcel by som dnes v rubrike Rozhovor plus privítať spisovateľku Katarínu Gillerovú. Vítajte. Ďakujem pekne. Tak a poďme teda, odpovedzte mi hneď na tú moju kvázi otázku, či ste teda ženskou autorkou, alebo či to máte rada takýto prívlastok. Tak mne takýto prívlastok neprekáža. Teraz sme sa tak aj dohodli s ostatnými autorkami, alebo sme si povedali, že sú to vlastne spoločenské romány, že možno, že to by bolo lepšie, ale ani mne neprekáža, keď niekto povie, že píšem pre ženské publikum a pre ženské čitateľky. Napíšete? Alebo je to aj pre chlapov? Niečo. Čítajú, ja sa musím priznať hneď na začiatku, že som nečítal ani jeden román od vás. Aha. Takže asi mama nebudete mať veľmi rada, ale... Ale nie. Tak čítajú to aj muži. Viem, o niektorých aj mi povedia, že prečítali a že sa tešia. Tak viem, ale sú v menšine. To je pravda, takže áno, sú v menšine. No ale prioritne teda píšete pre tie ženy, hej? Ako už keď to píšete, tak je to také sladké. Tak hlavnou hrdinkou, nie je to sladké. Nie je to sladké? Nie, to sa len zdá. Ale hlavnou hrdinkou je vždy mladá žena alebo dievčina. Tak myslím si, že viac sa teda s ňou stotožnia ženy a dievčatá ako muži. Ale mám aj pochvalné kritiky od mužov, takže ale škoda, že sú v menšine, ale nehnevám sa zase na tých, čo to nečítajú. Tak skúste na budúce nejaký, ja neviem, z prostredia Formuly 1 možno román, hej? Že a tak na to, na to sú iní. Ja sa budem držať toho, čo mi ide. Jasné, ja len na margo, teda, aby ste si rozšírili teda klientelu aj o tú mužskú časť. Aha, tak porozmýšľam, možno pod nejakým pseudonymom. No, aby sa román. Zase nezlakli tí vaši, hej? Áno, aby sa nezlakli, že to bude zase že ženský román. Dobre, tak poďme k tomu, teda k vášmu začiatku. Ako ste sa, kedy prišiel ten zlom, že vy ste sa rozhodli, že idete dať niečo na papier? No, takže tieto moje začiatky, oni spadajú do obdobia, keď ja som mala 8 rokov. Lebo ja hneď, ako som sa naučila čítať a písať, tak som začala písať. A to nikto v rodine nechápal, ani nevedel, že odkiaľ som to nabrala, ale ja som mala zošity, kde som písala si básničky, rozprávky, dokonca romány na pokračovanie ja som písala a o dospelých ľuďoch. Takže od 8 rokov ja mám dodnes tie zošity odložené, takže to vlastne vtedy začalo. Potom to pokračovalo na strednej škole, tam som veľa prispievala do, vtedy to bola okresná tlač, do regionálnej tlače z dnešného pohľadu, poviedky a tiež básne. Potom som začala študovať na vysokej škole a prišiel rodinný život, mala som dieťa, zamestnanie, tak vtedy som tak menej mala času na písanie, ale vždy som niečo písala do šuflíka občas, ale niečo uverejnili aj časopisy a niečo aj v Slovenskom rozhlase som mala uverejnené. Takže tak postupom rokov s prestávkami a potom po revolúcii som sa osamostatnila, založila som si firmu, začala som robiť účtovníctvo a to bolo veľmi veľa stresov pre mňa, veľmi veľa roboty. A ja som potrebovala, zrazu sa to akoby tak vo mne vnútorne nahromadilo, že som potrebovala dostať zo seba potrebovala som taký relax a dostať zo seba to napätie. Tak som si jedného dňa sadla a mala som také nápady, také detské príbehy, hádanky, také doplňovačky. Tak z toho vznikla potom moja prvá kniha, moja kamarátka knižka pre deti. Druhú som napísala, lebo to také považujem ešte, že stále, že za cvičné, keď si to hovorím tak pre seba. To bol román, ktorý na Slovensku nechcel nikto uverejniť. Bol to taký humoristický román a zobrali mi to v Prahe, takže vyšiel iba v Českej republike. A to bol taký netypický pre mňa román. Slovenčine? Nie, on vyšiel v češtine, v preklade. Áno, v slovenčine vôbec nevyšiel. No a potom nastala doba, keď vlastne v hlave sa mi zrodil ten môj prvý román, prvá kniha Láska si nevyberá. A to už som si sadla k počítaču, lebo v hlave som mala celé pasáže a napísala som ho bez jedinej poznámky, tento jediný román.
Na jeden dých, ako sa hovorí? Áno, na jeden dých, ale s prerušovaním, pretože to moje písanie musím prerušovať. Nehovorím, že žiaľ Bohu, hovorím chvála Bohu prácou, aj keď takou stresujúcou, ale ja mám rada tú moju prácu, som ekonomka, vidím účtovníctvo, vlastne celú agendu, čo sa týka vedenia účtovníctva, takže vlastne takú ekonomiku firmy. A mňa to baví, no ale sú obdobia, keď vlastne ja nemôžem písať, ano, že treba sadnem si k písaniu cez víkendy, alebo keď mám dovolenku. A sú obdobia, keď ako je teraz, že nepíšem vôbec, keď sú daňové priznania, treba sa končí rok, takže nepíšem v týchto obdobiach. Takže to je také špecifické, že ja by som rada napísala na jeden šup tú moju knihu. Vyzeralo to tak, že ten prvý ste teda napísali, ten prvý úspešný teda? Áno, pri tom prvom som nemusela si robiť žiadne poznámky, už samozrejme pri tých ostatných tam, keď aj je taká, ja neviem, rozvetvená tá sága rodiny, tak aby som sa nepomýlila v rokoch a tak. Tak to si robím, ale ten úplne ako keby som sa zobudila, čítala z knihy, tak som napísala ten prvý román. Tak. No a teda nabada sa mi tu taká otázka, odkiaľ teda čerpáte tie svoje námety pre tie knihy, tie postavy, sú to všetko niečo, čo ste zažili z reálneho života, alebo sú tam komplet pasáže úplne vymyslené? Že? Nie, tam tá hlavná dejová línia, to je vždy niečo, čo mňa ovplyvnilo. Bude to z môjho života, alebo zo života mojich blízkych, mojich kamarátok, ako aj spomínam na tých besedách, že keď mi niečo povedia zo života, alebo z manželstva svojich rodičov, alebo čo zažili v detstve, prípadne aj ja, však samozrejme vždy tam je aj kus toho autora v tej knihe. Takže vždy je to ovplyvnené niečím, čo sa skutočne stalo. A samozrejme, ja ten príbeh dotvorím ako autor. Nikdy to nie je presne tak, ale hlavná tá línia dejová je vždy podľa niečoho, čo sa stalo. A myslím si, že možno aj preto majú taký úspech, že je to blízke každému, kto to číta, že každý niečo z toho zažil, aspoň nejakú malú časť, alebo niečo z toho bežného, takého nášho slovenského života rodinného a tie problémy. Takže vždy ma ovplyvní niečo, čo sa stalo v skutočnosti. Mm-hmm. Čo číta spisovateľka? Ja aj spisovateľka by rada... Myslím na vás. Áno, ja viem. By veľmi rada čítala ešte viac, ako číta, ale tým, že aj píšem a že mám takú tú časovo náročnú prácu, tak nečítam tak veľa, ako by som chcela, ako som čítala v detstve, ale veľmi rada mám historické romány, veľmi rada mám životopisy a detektívky, tie zbožňujem. A aj taký román bežný, ako aj tu u nás, čo sa predávajú, že majú úspechy, aj ty si rada prečítam. Ja vlastne, keď som aj science fiction čítala, už teraz na to nemám čas, takže mne vlastne ani, ja nerozoznávam žáner, ale ja rozoznávam, či ma to zaujme a vtedy mi je jedno, že vlastne z akého je to prostredia, z akého žánru, ale keď ma zaujme tá téma, to je spracovaná, takže... To znamená, že od poézie až po technickú literatúru? Ako no, keď vás nezaujíma žáner. Áno, od poézie až po, by som povedala, nie technickú, ale ekonomickú literatúru. Aha. A tej musím hltať teda. Čiže odbornú literatúru. Odbornú, teda, áno. Tak to musím veľmi často k tej odbornej literatúre vlastne každý mesiac a teraz som stále ponorená v daňových zákonoch, áno. Je marec pre divákov, keď sme to natáčali. Teda. Áno, takže, ale aj priebežne pri tej robote, takže najviac toto. Ale ja musím každý deň niečo si prečítať, aj keď napríklad robím neskoro do noci, tak predtým, ako idem spať, tak potrebujem si trochu z hlavy dostať to účtovníctvo, tie čísla a odreagovať sa. Tak som úplne šťastná, že skončím prácu, zoberiem knihu, aj keď len na pol hodinu a si čítam. Tak, a to sú pre mňa najkrajšie chvíle s knihou. Uh-huh. Odkúkávate, tak by som to možno nazval, od tých iných autorov, aj možno aj našich, myslím slovenských, alebo aj cudzích. Nemyslím celé vety, nejaké plagiatorstvo zrovna, ale možno nejaké dejové línie, alebo niečo obdobné, nič? Nie. Odnikať. Je to celé vaše?
Je to celé moje, samozrejme. A čo teda aj trošku ma mrzí, že ja som ešte málo prečítala kníh našich slovenských autorov a autoriek. Prečítala som ich niekoľko, ale mám ich doma, čo som si kúpila a sú pripravené, že ich ešte budem čítať. A mám zle svedomie, že som ich neprečítala, lebo mňa zaujíma, o čom píšu. Ale vlastne, keď ja sa rozhodnem o niečom písať, tak tú tému ja musím precítiť v sebe. Mm-hmm. Ja musím precítiť ten dej a vlastne aj keď niekedy sa mi stane, že niekto príde za mnou a povie, že napíš o mne, že mne sa toto stalo, alebo takýto príbeh, keď ja to v sebe vnútorne necítim, že by som to chcela písať, tak to nedokážem. Mm-hmm. Čiže musí to vo mne dozrieť, ten príbeh, musí ma zaujať a vtedy ho dokážem spracovať, čiže nedokázala by som si, že od niekoho odkúkať nejakú dejovú líniu alebo nejaký námet, tak musím ma osloviť priamo ten námet. Čiže z toho mi vyplýva, pocitovo, že nedokážete napísať na zakázku, ja neviem, od vydavateľa, že každý rok aspoň dve knižky a teraz máte termíny, hej, vy ste taká voľná spisovateľka. No, ja som voľná, na voľnej nohe, áno. Ako neterminovaná niečím, nie nejakým. Nie som terminovaná, ale ja v sebe mám taký termín, že vždy do konca septembra mám takú potrebu alebo chuť odovzdať vždy jednu knihu, dopísať ju, aby vyšla pred tými Vianocami. Takže sa snažím, doteraz sa mi to darí, aj zaklopem na drevo, že sa mi to doteraz darí, že popri tej mojej naozaj časovo náročnej práci a stresujúcej, že dokážem napísať ten jeden román do roka. A keby som mala viacej času, by som určite napísala aj dva, ale tak to už. Čiže nápady máte, hej? Nie je to o tom, že by ste nevedeli, nemali? Nie. No, nápadov mám aj na 5 kníh a dokonca jednu knihu som posúvala asi 5 rokov v mysli, že vždy som mala taký pocit, že a toto teraz pracujem, toto je lepšie a tu som posúvala. A takže ja mám tých nápadov. Prišla na rad? Áno, prišla na rad. Ale takže už je vonku, alebo ešte? Už je vonku, áno, to tak. Bola tá cudzie spálne, táto cudzie spálne. Takže to bola ona, áno. Sa vám tam uvoľnilo nejaké miestečko. Áno, že už u mňa musí prísť ten pocit, že chcem ju napísať. Mm-hmm. Takže prišla na rad. No, takže tých nápadov mám dosť, len času nie. Kvôli daňovým. A teda spisovateľstvo, možno tak vo všeobecnosti, dá sa na Slovensku z toho vyžiť? No, asi nie. No, ako tak vás počúvam. Áno. Tak Slovensko je malá krajina. Keby sme boli aspoň taký veľký, ako je Česká republika, a tam je, myslím si, oveľa viac čitateľov, aj vždy bolo ľudí, čo viac čítali, tak vtedy možno, že by som aj mohla zanechať tú moju stresujúcu prácu a venovať sa iba písaniu. Ale zase na druhej strane, aj keď sa ma pýtajú, že či by som sa nechcela venovať iba písaniu, tak ja si myslím, že to moje vzdelanie, lebo ja mám aj stredné ekonomické vzdelanie, aj univerzitu ekonomickú, tak to moje vzdelanie, aby som využila v živote, a vlastne aj, aby som využila tie moje skúsenosti a tie vedomosti, si myslím, že by bola škoda, keby som to zanechala. A v tejto práci už keby som vystúpila z toho vlaku, už je potom ťažko nasadnúť, lebo keby som to chcela opäť že začať robiť, tak jasné, ekonomické áno, zákony. Áno, ten vlak tak rýchlo uháňa s tými zmenami daňových zákonov, že je to ťažké usledovať už aj odborníkom. Ale tak ja si zase myslím tak, že dobrých ekonómov je na Slovensku veľa, ale dobrých spisovateľov veľa nie je, takže skúste porozmýšľať, či by tak ste možno, sa že by nesúhlasili mnohí. No tým, čo robíte daňové priznanie a dobre im to spravíte, tak asi nie, že by vás stratili. Myslím, že tých dobrých spisovateľov, že nie je veľa. Myslím, že už je teraz na Slovensku dosť. No dosť, no to je relatívny autor. Pojem, keď to začnete porovnávať s počtom ekonómov a s počtom spisovateľov, tak to asi áno, nie. To máte pravdu. Dobre, na čom momentálne pracujete, alebo teda pracujete, okrem daňových priznaní? Áno, na daňových priznaní. Ja viem, je marec, ale ako myslím na knihe, lebo september sa blíži, pravda, tak o čom to bude v septembri? No tak ja už ledva čakám, kedy dorobím daňové priznania, všetky tie povinnosti zase, čo mám začiatkom mesiaca, spracovať účtovníctvo a už tak koncom apríla by som chcela začať písať ďalšiu knihu, ďalší román, ktorý bude mať názov Zvláštny príbeh
A je to ovplyvnené príbehom, ktorý mi rozprávala dcéra mojej kamarátky, bývalej spolužiačky zo strednej školy, žije v Londýne. Dokonca sme boli u nej na návšteve a rozprávala mi taký zvláštny príbeh, ktorý chcem v tom mojom románe rozvinúť. Bude to teda trošku, aj ten dej bude zasahovať do Londýna, ale len v takej malej časti, bude to samozrejme zase zo slovenského prostredia, ale trošku tam bude aj teda z tej cudziny. Také exotiky pre nás teda. Ešte sa vás pred záverom spýtam, aký je váš názor na dnešnú generáciu, dnešnú mládež? A vy určite tušíte, prečo sa to pýtam, z pohľadu teda spisovateľa. Tak ja som pred rokmi potrebovali výpomoc na strednej škole, tak som asi rok učila, áno, jeden celý rok účtovníctvo. A tam vlastne to bol vtedy také zvláštne ročníky, že som sa pýtala, že kto dostal knihu na Vianoce a nikto sa neprihlásil. A vtedy som, to bolo pred vydaním môjho prvého románu, takže ešte vlastne ja som, už som mala ho napísaný, už bol prijatý, len ešte nevyšiel. Tak som sa pýtala aj z hľadiska takých diskusí a vtedy nikto nedostal, čo veľmi ma zarazilo. Ale ja si myslím, že keď rodičia čítajú, tak veľakrát pritiahnú aj tie deti k čítaniu. A nemyslím si, že je to u nás taká katastrofa, že tí mladí, aj keď sa viac venujú počítačom, tak ja si myslím, že veľa z nich zoberie do ruky aj knihu. Tak ja som v tomto taká optimistická. Že sa to hádam. Áno, že, lebo veľmi veľa kníh vychádza a kupujú sa knihy. A však je vidieť na tých pultoch kníhkupectiev, zálohy kníh, že mňa boli srdce, že si ich nemôžem všetky, alebo som polovicu nakúpiť a prečítať. Takže, a čo počúvam tak okolo seba, tak aj vidím niekedy v autobuse v Bratislave alebo v električke, čítajú aj mladí. Len či tak. To nie je nejaké skriptá, či nie sú to? Nie, vidím knihu. Ja knihu. Vidím knihu, áno. Takže ja som optimista v tomto, že budú pokračovať, že aj tá mladšia generácia bude pokračovať v čítaní knih. Tak na záver, nech sa vám teda darí. Pre divákov musím teraz vysvetliť, že v deň, keď to natáčame, tak vy máte sviatok, máte narodeniny, takže ja vám všetko dobre prajem. Ďakujem veľmi pekne. Aj teda života, aj ďalšej práci, ďalšie desiatky úspešných románov a ja ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne a ďakujem tiež.